42-ročný Michal Ďuriš z Nitry odišiel pred takmer 2 týždňami z domu a odvtedy ho nikto nevidel. Už niekoľko dní ho hľadá rodina a polícia. Pomáha aj pohotovostný pátrací tím. Špeciálna kinologická záchranná služba dnes pátrala aj v Rieke. Muž zmizol ešte minulý týždeň v sobotu podvečer z Lužianok. Podľa kamerových záznamov sa vybral k mostu k rieke Nitra. Domov neprišiel a preto rodina zalarmovala políciu. Už minulý týždeň urobili niekoľko pátracích akcií a pokračovali aj dnes. Prehľadávali sa aj rôzne miesta, napríklad Rážovský kostolík, blízke lesy, blízke húštiny. Podľa informácií televízie JOJ, Michal má rodinné problémy. Ukázalo sa, že v čase zmiznutia si z domu nezobral žiadne veci. Mobilný telefón so sebou nemal, preto sa polícii nepodarilo lokalizovať. Rieku Nitra prehľadávali aj so špeciálne cvičeným psom. Taktiež prešli aj široké okolie. Je nádej, ako keď je vo vode, tak by sme mali označiť to aspoň približné miesto. S člnom prehľadávali niekoľkokilometrový úsek rieky Nitra. Prešli ho pre istotu aj dvakrát. Bude to dosť náročné, lebo aj vietor fúka, tie pachy, pokiaľ sa dostanú trošku hore v tej tečúcej vode. Michala Ďuriša sa však zatiaľ nájsť nepodarilo. Ak by ste vedeli poskytnúť informácie alebo ho niekde videli, kontaktujte políciu. Má krátke hnedé vlasy, šedivú ofinu, zeleno-modré oči a má mierne kolísavú chôdzu. Diana Pavlisová, televízia JOJ.